plné sily, čo vychádza z mohutných hôr, plné hrdosti a krásy ľudu, bohaté naci a s láskou objímajúce slovenský rod, obrazy, z ktorých sála hlboké kúzlo rodnej zeme a prihovára sa mekko a prítulne naša otčina, tak hrejú a žiaria diela národného umelca Martina Benku. Celý svoj život zasvetil Martin Benka umeniu. Dlho už, vyše 40 rokov, vrúcne zobrazuje našu zem a náš ľud. Pribudlo rôčkov a koľko práce už za ním, no svieže ostávajú tvorivé sily 65-ročného majstra a z ruky jemnej a citlivej, čo vydáva ušľachtilé hnutia srdca a mysle, znova a znova vychádza nová kráca. Tam, kde v usilovnej práci pomaly plynú majstrové dni, ticho bdie láskavý pohľad statočných rodičov, vrelo milovanej matky a otca dedinského tesára. Dávno už, čo z oslamenej chalúbky z kostolištia vyšiel a vyletel z rodného hniezda do sveta. Dávno už, čo sa v krdli chlapcov porodnom potári preháňal po pláňach šírej záhorskej roviny. Dávno už, čo syna roviny mocne pritiahli k sebe hory, aby sa stali rodným krajom jeho veľkého umenia. Hľa, sám majster spomína. Pred 40 rokmi vybral som sa so Štecom dobiť slovenské hory, to veľké, pozrutné, divé a krásne Slovensko. Pochodil som mnohými krajmi, všetkými smermi, dolinami i vrchami, až na najvyššie, kde už živej duše nebolo, len medvede sa nocou potulovali. Celé hodiny som presedel na vrchoch, díval som sa napájajúce nevšednými dojmami, aby si oči privykali neznámej kráse, díval som sa a pozoroval a kreslil. No kresby neuspokojovali, hory velikáni sa už kreňali a ich beh horských vln omáľal sa mi pred očami. Vetriská išli ma sfúknúť do priepastí a hmly ranné i po búrkách zahaľovali mi krásu, ktorú som ja hľadal. Nepochopil som vtedy, že tieto hory sú krása sama a núka sa mi, aby som ju uchopil. Veru, ako dlho mi trvalo, kým som sa tejto krásy zmocnil a vytvoril z nej svoje obrazy. Mocné puto viaže Martina Benku k slovenským horám.
Ani po dlhých rokoch neprestal tieto hory milovať, neprestala ho dojímať ich krása, sila a veleba. No Benkov zrak upretý k horám, čo skoro sa vnímavo obrátil k ľudu, čo v ťažkej, úmornej robote svoj tvrdý život žil, pod horami, ďaleko, priam odtrhnutý od sveta. S hlbokým porozumením vytvoril umelec obrazy horských rolníkov s majstrovstvom hodným velikánov našej poézie. Ako by sa sám Hviezdoslav prihováral z jeho obrazov. Tu aj hľa žije vyšším životom môj ľud. Hoc v práci trvá najtuchšej, predzodetý je v krási zlatohlavu. Je šťastný, plesá plnou radosťou, je otvorený, citný, spevavý, prírody s javom rídzim rozkošným, jak keby myseľ jeho pod nebom jediným kvetom kvitla. Náladu vzduch čerpal z jeho duše výlučne. Tak vonia v okol jeho srdečnosť, tak všadial hudie jeho milota. Na svojich maliarských potulkách pod horami stretal sa majster vždy srdečne s ľudom. Veľa je tých stretnutí, veľa i ľudí, ktorých poznal, a ich zjav, vlastnosť i povaha i životný osud hlboko prenikli jeho dušu a naplnili jeho dielo, že vyrástlo bohaté a rozmanité, plné tej krásy, čistoty a miloty, ktorou oplýva len ľud. Z čistého prameňa vyviera toto umenie, ľahko i ľúbezne, ako keď sa v stíchnutej dielni v majstrovom srdci ozvú staré ľudové nápevy.
Vo vernom srdci niesol Martin Benka celým svojim životom slovenský ľud. Jemu zasvetil celé svoje tak rozsiahle dielo, ktorom tento ľud vyvstal navzdory ťažkému životu a tvrdým bojom, ako sebavedomý, mocný hrdina, ako nezničiteľná, večná sila. Miloval som náš slovenský ľud a s láskou som ho zobrazoval. Zobrazoval som jeho prácu, no vidiac biedu jeho i útlak, v ktorom žil, podával som v podobe hrdej a sebavedomej, lebo bol znevažovaný, vysmievaný, skromný, dobrodivý. Staval som mu pred oči človeka silného a smelého, aby sa spamätal a vypol prsia nepoddajnosti. Pravda, boli aj takí, čo moje dielo znevažovali, ale to ma z mojej cesty nikdy neodradilo. Ostal som vo svojej tvorbe verný môjmu ľudu a s láskou ho sledujem aj teraz, keď oslobodený zdvihol sa, mocný a smelý, od zlej minulosti k novému životu. A ľud privinul mocne k sebe veľké dielo a s láskou sprevádza aj jeho tvorcu, svojho národného umelca Martina Benka.